Knoknutí dvaja, poj. To je tvoje. Nice. Sherry, Sherry lady, living to... Čo sa... To je moc jebli, to je moc. Extrémne rozpínskal. Také ma nespektuje nik, ale... Do videa. Vieme to na 180 ppm. Nemôžem sa už ani smiať. Na teba údek si? Ideme ho rebootnúť? No, mohli by sme. My sme na reboote. Skús prežiť. Ja sa pustil, keby náhodou niečo išlo, tak... Skúsim nejaké shieldy hľadať. Oni sa tam bijú s druhým tímom. Tu je ďalší, svinia. On čakal na vás, kedy prídete stavať. Jaký kokotko a potkaniek v šťupe. Áno. Teraz sme mu tam klasol. Škoda, že ty vystúpíš a ťa to jebne volať dole. Boha, začal som mi kolesaj, keď môžem ísť na boku. Peter Parci. Čo máš zajtra po obednu? Peter Parci. No, však dobre to vieš a pýta sa ma. Aspoň môžeš zarábať. Zarábakeš. Na červenej som videl niekoho sa healovať. Boha, na 700 metrov, to čo máš za oči? To mi načítané nemá, to ešte by som to niekoho videl. Tak by som to predpokladal. Ty si mohol podať športku, že kusol sa pôjde dorobiť jak blázen. Skúsať. Čak, ale začalo to s týmto nádejným novým vojakom, ktorý mi dneska povedal, že prestáva kuriť a ako prvá vec, čo sa opýtal, keď sme došli ku mne, že ti dáme brčko. Ty si veľký pán. Ako hovorí tak rozpískať. Jak prieman, ty kokot. Cez okná. More, poison. Potím sa, prečo mi? Boy, jo. Jak Tu máš. deda, ty kokot. Tu máš. Nado mnou? Dva nado mnou. Ticho. Jeden padol. Tu je jeden. Dobre! Au, kde spadol mi na hlavu, chápeš? Na kopci Aha, hlavne. toto je kokotná hra. Myslíš, že sme v Simnu? Som piči. Bohužiaľ. Je to na vás. Lamon, je to na tebe. Ajajaj, tak ste to. Do hlavy som mu dal, za 116 ináč. Ty si dobrý aj kokot, ale tak. Ukáž Freddy Dread. Livujem to. Volá sa Limbo, tá pesnička? Nie, livol som to, som v lobby. Kde nájdem očo z toho oného... O čo? Chat, počuli ste to? Spravte klip.
Tak kokos. Potrebujem vedieť, že kde to ja. Fireband. Fireball. Asi Aha, tu máš škrečok. Škreček. kde je. Jep, Čo dostal, čo ty si mu urobil? kokos. Toto bolo do videjka, máš to natočené inak? To Máš musíš to z tvojej natočené? perspektívy. Máš to nahraté? Dúfam, že máš dobrý Ale internet, je- lebo je ináč to budeš tam. lagovať. Čo odpovedaš? Čo robíš? Videá? Mám dobrý internet. Optika, po fullke. Máš to nahraté ale? Nahráš si to! Aha, ticho. Dostal Ty burst. kokos, násilne mi tu hituje? strašné, hej. Hejtuje to kábel ani piču, to čo je za piča? Mám tu jeden? Ale musíš triafať najprv, nie? On sa hýba, on je Neo, kokos. My sa negujeme, Lemon. Ja som voda, ty si oheň. Ty kokos, pomoc. Zóna. Máte voľa moc zápečok, nemyslíte? Kľudnite. Ja si myslím, že... Hej. Nebol tam banán? Počkaj, vykuba v tom čote, ja beznome Detektív. lakomý kokos. Tak lebo som mal 2 HPčka. Počkaj. Svoj klídek, čo? Takto, hej, vyjebanci. Aj nohy. Ja tam mám nohy a tu je typek. Čo to je? Dostal po papuli. Dva týždne dozadu bol v obchode. Prosa. Piče, Ja som sa mohol heal. Čo si sa mohol? boha. Heal, Čo mám shield. vyrobku Sa nechcel rozhodnúť, čo chceš? Hej. Kámo, zabite ich, vyvastite ich, plech, všetko. Hrubou múkou potom, prosím. Koko, volajte ma. Pán vrátnik. Pán vrátnik. Mal prečo? Altko. Počkaj. Žigmund Palfi. A toto nickname. Vrátnik. Vrátnik. Teraz mi to ešte pripomína jak na TeamSpeaku. Že Fasikal. Fasikal. Čakám, že každú chvíľku mi prídu búchať. Bola zase firebending mám. Fireball. Čá! Rododendron. Si veľký pán. Synchronizovaný. Na vaše hlavy. Kroky. Vystume. Nemám život! Není Oliver. Prečo vyskočil? Tak lebo sme boli 4 a on bol sám asi a mohli sme ho jebnúť úplne v pohode. A jak som mal vedieť, že je sám? Není sám. Nevidíš, však sa... Dobre no, popiči. Však ale keby vystúpime, tak neboli by ste tam, kde ste teraz, Tak vieš? ale tak má tam aj ostatní a my sme boli všetci nahitovaní, ja som mal tak 2 zbrane, neviem ako ty. Piči. Odpoj sa. Muderan. Boli lepší, no. Aj, boli lepšie, no. Boli lepšie. Si tam zajebal silver play. No nič.
Keby som bol vedel, tak ti sekeru zajebem do chrbta. Bojuj. By sa. Hej, sám doma? Kurva. Strátený v New York. Zajtrajší zápas. Odhad. Zlatý bažant 12, vyhrávajme spolu, Slovensku. No, nefajčím. Podľa reklamy by sme... Nefajčím už 4 minút. To je moc. A prečo ideme akurát? Hovoríme, že sú tu hráči. Ja som piči. To vieme. Celý... Dobre, ja som piči. Škoda. Jak to uteším to slovo minútu. Dobre, práve sme sa s typkom obkreslili. Teraz si to. Ani raz ma netrafíš tým autom. Ty koko, do vetrháčky. Tráčky by si dal. Čoku sa nejde? Počkaj. No, To je to pivnica. ty koko, ja tu rovnať za monitor na chvíľku, to ti jebe. Tu sa poď. Za krytej zóne nemáš šancu sa výjsť. Krásne to pôjde. Strašne mi rozobralo reprezentátora z tých kokos. Ty kokos. Poď, skús to ešte raz. Rozbehol mi to. Prosím ja, rozbeh. Skoro. Počkaj, on to vyjde to. Dobre. Pues no hay pedo. Oye, loco, ¿qué es lo que se ve ahí atrás del palo, güey? ¡Eso, güey! ¡Oh, loco, corre! ¡Corre, ¡Otra! ¡Otra, güey! ¡Otra!